Čus, moje meno je Rusnik a v dnešnom videjku si zareagujeme na edity MG Fitmana, takže keď sa ti takáto tvorba, taký typ kontentu bude páčiť, tak určite tu daj odber, like a môžeme sa rovno pustiť na video. Takže pre toto video som si pripravil 3 účty, na ktoré sa dneska pozrieme, ale ja osobne veľmi ani TikTok nepozerám, takže naozaj v dnešnom videjku sa pre vás obetujem a tento TikTok si pozriem. Pozrieme sa na tieto edity na MG Fitmana, takže určite mi tu daj odber a môžeme rovno začať pozerať tieto videá. Ja som ako fakt zvedavý, čo všetko ľudia vymysleli. Niektoré z týchto editov som na MG Fitmana videl, ale nie všetky, takže sa ideme pozrieť postupne na tieto 3 účty a uvidíme, čo nás bude čakať. Takže poďme asi rovno začať týmto účtom a prvým videom, takže poďme na to. OK. OK, myslím si, že môžeme ísť rovno ďalej. Neviem, skiaľ to tí ľudia berú, ale asi pravdepodobne z toho Facebooku jeho. Takže poďme sa pozrieť na ďalšie video. Nič, cvičte aj nohy. OK, takže když jsem viděl pri telkyni poprvé, aha, OK, takže poďme si to pozrieť. OK. Čo to ten MG Fitman točil? Nadávam si slim fit kalhoty, protože nevynechávam trénink nohou a vypadám v nich dobre. OK, poďme si to pozrieť. Vážne neviem, ako toto všetko dokázalo vzniknúť na TikToku. Ako chápem, že on to točil na TikTok, ale všetky tie edity, ktoré ľudia tvorili na ňo, to je proste crazy. Takže ak máte radi takýto typ kontentu, ktorý teraz pre vás točím, tak určite mi to dajte like. A uvidíme, že či toto video bude mať nejaký úspech, takže poďme si pozrieť tento edit. You good? Are you gay? OK. OK. Máme tu deep slova od MG Fitmana, takže si ich pořádně zapamätajte. Prostě jdi a zeptej se jí. Protože když se jí zeptáš a vyjde to, tak budeš mít přítelkyni. No a když ne, tak máš aspoň 3měsíční motivaci do fitka. Let's go. Tak, ešte by som dal pár videí na tomto účte a potom prejdeme na ďalšie kanály, ktoré robia edit na MG Fitmana. Hej, ale ja si úprimne myslím, že takéto videá, ktoré robil, sú proste zabavné, sú trošku aj cringe, takže to je všetko, čo potrebuješ na to, aby si proste v dnešnej dobe možno aj uspel a mal nejakých tých followerov naviac, takže myslím si, že mu to celkom je pomohlo po tvorbe, čo robí teraz, takže myslím si, že takéto videá sa možno aj vyplatí robiť, ale je to cringe, takže ľudia to majú radi. A poďme si pozrieť ešte ďalšie videá pár a ideme na tie ďalšie účty. Jí v depresích. Přestaň. Můj strejda byl jednou mravenec. A když jsem se ho zeptal, jak se stát mužem, odpověděl mi: pokud se cítíš v OK, ja si myslím, že sa môžeme ísť vrhnúť na ďalšie účty, ktoré mám pripravené. Ďalšie tu je DAO Family, tu nás toto aj fotkou, takže uvidíme, čo nás čaká na tomto účte. A pozerám, no to je to nejaký AI content, takže neviem, či to bude iba od MG Fitmana edity. To je nejaké to novšie video, takže uvidíme, pozrieme sa na to. MG Fitman si nechá udělat nový sestry fanouškom a ani botom na Kiku se nelíbí MG Fitman, pak dal všem ban. OK. Mogu, když se fotíme na rodinné oslave. Tomu poviem, že každý podľa mňa mal určite ten taký hairstyle, ktorý, že máš proste vlasy na bok a ja osobne som mal tiež takýto účes, ale ja som si to proste dal potom na muleta a ja si myslím, že potom to vyzerá strašne inak, keď máš vlasy na proste dopredu, než na bok. Teda to podľa mňa oveľa lepšie. Podľa mňa väčšina ľudí má teraz ostrihané vlasy vlastne, že máš to proste dopredu a nemáš to na bok. Teda to proste lepšie aj za mňa. Poďme ďalej. Hej, co se tady děje, dámy a pánové? Co to je za zrůdu? OK. No nic. Odejdi, prosím, odejdi. Hej. Ok, tu asi hral nejakú hororovku na streame.
No, proste, užívajte prázdniny, ešte máme dosť veľa dní do konca prázdnin. OK, máme tu MG Fitmana v GTAčku, poďme si to pozrieť. OK. A čo keby sa reálne stalo, že by sme mali MG Fitmana na loading screene na GTA 6. Premýšľajúci MG Fitman blond vlasami. OK, ja si myslím, že teraz je najvyšší čas ísť sa pustiť na posledný účet, to je MG Fitman. Takže poďme sa na ňo pozrieť. Toto video je fakt od veci, takže ideme sa proste pozrieť na tieto odveci edity. Takže môžeme začať týmito prvými. Čo je toto za edit? OK. Viete čo, ja sa pozriem, čo všetko tu tento capek má na MG Fitmana. Čo je toto? To si radšej ani nebudem púšťať. Poďme si to pustiť ešte, a radšej toto ne. Myslím si, že mám celkom už dosť toho, ale poďme si to ešte nejaké pozrieť. Vykopejte tu černou šviny z letadla! Pane, buďte trestat, jsou tu děti. Přestaň. Černá hubo! Dost, hele, to snad není nutný. Vezměte ty jej... OK, ja by som to pre toto video ukončil. Myslím si, že ja mám dosť, neviem jak vy. Takže keď sa vám toto video páčilo, určite mi to zanechajte like, odber. Keby si chceli, môžete mi dať aj follow na môj Instagram, TikTok samozrejme. Ďakujem, že ste toto video dopozerali až sem. Dajte like, odber, aby ste mali petardy ako MG Fitman a ja sa s vami lučím pri ďalšom videjku. Čus! Sľubujem vám, že ďalšie videjko bude oveľa kvalitnejšie a lepšie a chcel som natočiť niečo také zabavnejšie na tento kanál, takže toto sú moje posledné slova k tomuto videjku a naozaj teraz čus.